Dobrý deň páni. Skúsili ste už niekedy pedikúru? Ak nie, tak je najvyšší čas. Prečo? Predstavte si, že nohy sú základom nášho tela. Denne nás nosia a čelia záťaži. Hodná starostlivosť nie je len o estetike, ale aj o zdraví. Pravidelná pedikúra vám pomôže predísť nepríjemnostiam, ako sú zarastajúce nehty, kurie oka alebo suchá popraskaná pokožka a zápach. A čo pohodlie? Pedikúra vám zaistí nielen krajší krok, ale aj celkové uvoľnenie. Moderný muž sa stará o seba a to zahŕňa aj nohy. Okrem toho, upravené nohy vám dodajú sebavedomie, či už v práci, na dovolenke alebo pri športovaní. Doprajte si tento relaxačný zážitok. Investícia do seba sa vždy vyplatí. Tak čo poviete? Vyskúšate? Vaše nohy si to zaslúžia.